Čaute ľudia, vítam vás v nového videa. Toto video bude z FC Mobile, ktoré som vám slúbil v minulom videu na tomto kanáli. Takže budeme hrať FC Mobile. Takže ešte toto posledné video dneska. A toto video bude proste o futbale, takže zase z Real Madrid. Tak ideme na to. Čo dáme dneska? Dáme klasický head-to-head. A ideme to hrať. Real Madrid proti Real Madrid. Bude divná hra. Ale ja mám iný dres, takže on má 80-ku. Pozrite na môj teraz tým. Ja mám 93-ku. Takže kikujem off. Tam Lorisovi. Tomu brankárovi. Mbappé ide dopredu. Hráva si s Bellinghamom. Nahrám ešte Vlahovičovi. Nahrám mu vo vzduchu. Zrobím skillitu. Dám silnejšiu nahrávku. Prečo nie? Mám rád. A môžem dať gól. A je to gól! Jaký parádny gól dal. Sa pozrite. Mám rád. No jak sa to vyslovuje, to je jedno, ale pekný gól bol. Takže rozohrávajú. Ja okrádam Valverdeho. Mbappé. A Mbappé dal druhý gól. A to je len 16. minúta. Už tam oslavuje. Pozrite si na ten krásny gól. Na pilu. Presne do brány letela. No, rozohrávajú. Idem znova dole s Mbappém. Vlahoviča z Valverdeho. Okradám ho. Valverde môže dať gól. A je. Dal gól. Jaký dobrý gól. A kliky tam robí. Pozrite sa, aké fajné kliky. Druhýkrát Dobre. Valverde kopol. Parádnu. No, oni to už rozohrali. Ale znova Valverde ide dopredu. S Kylianom Mbappém. Ale ja nenahrám, lebo z Valverde môžem dať gól a je to gól. Takže A znova klikičky robí tam. Pozrite sa, aké fajné kliky. Druhýkrát. Ja kope parádnu. Rozohrávajú znova. Bellingham dopredu beží. Trochu ešte zaseknem. A nedal. A dáva parádnu hlavičku Vlahovič. Vlahovič dal hlavičku a šíp. Dobre to zrobil. Pozrite sa, aká pekná silná hlavička. No tak rozohrávajte ďalej. A aj ďalej hrajeme. Ja im nechám, že by mohli dať gól. Tak nenechám. Okradni ma. Pas. To asi dám vlastný gól. Ja som nebyl. Majú rové kopy za toto.
Ty to chytil dobre. Polčas. Tak. 5-0 na polčas. Tak, hrajeme ďalej. Ty Bellingham tam kopol do toho. Slajduj. Kompany slajdni ho. No tak nie. Tak Valverde slajdni ho. Ty, dobre Loris. No tak moc ďaleko. Hoď ten out. Tam clear. Vysoký center dávam. Tak už brankár mal ísť po to. A do brány ide. Zdraj. No tak. Taký center dá. Takú čistú. A Phil Foden môže dať ďalší. Môže dať gól vlastne. A Mbappé a poď. Okradli ma. Nevadí. Berieme tam vzadu. Piu. Čo by sme mali čistú loptu. Bellinghama. Nahrávka prekýľa na Mbappého a ide gól. Je to gól. Už tam oslavujú. A čo tam kameruje? What? Dobrý gól. Teraz ich trochu nechám. No tak nenechám, lebo Kompany má loptu. A dám takú... No, nedám. Nevadí. Rudiger nevie obrať Vlahoviča. No a je to gól. Doletela presne do brány. A Vlahovič oslavuje šípom. Jak krásne tam robí. Mám ďalší gól. Tak hrajeme ďalej. Kompany. A Vlahovič je zase dopredu. Mbappé dáva späť Vlahovičovi. Vlahovič späť Mbappé. Ale brankár to chytil. A už je koniec. Takže už môže aj toto video končiť. Tak, pozrite sa. Amrabat, gól, Mbappé, gól, Valverde, Vlahovič, Mbappé, Vlahovič. Dali to všetci gól. Mám ďalší pokrok. A mám amatér 2. Takže už sa vylepšujem. Otvoríme si ešte balíček. Nezaujíma. Dobre. Najhorší hráči. Tak. Ja sa s vami ľudia lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.